Nesmej sa, ty trúba. Čo? Nesmej sa. Už kameruješ? No, môžeš mať taký, ale taký úsmev, že je môj, alebo tak, vieš, že taký škodoradostný. Toto nie je škodoradostný úsmev. Počkaj, bude vážne radšej, hej? To je vážne. Som dosť ďaleko. Aby prešla. Kokso, to máš taký adrenalín, keď ide takto blízko vlak. A ja. Strašné až. To je všetko sa trase. Ospravedlňuje, čo ti nežení počuť. Čo to počuť všetko. Čo ma to? Počkaj, ja sa nemôžem smiať. Ospravedlňujeme sa. Nie, musíš povedať, že nedošlo k žiadnym týmto. Áno. Ešte raz. Upozorňujeme, že pri natáčaní nasledujúceho a tohto videa áno. Upozorňujeme, že pri natáčaní tohto videa nedošlo k žiadnym úrazom, lúpežiam Ani vlámaniam. Svetlo, ktoré vidíte blikať nad nami, bliká kvôli nám, ale... To Paťo. Hej. Sorry, Robo. Sorry, Hrabko. Ale všetko je v poriadku. Policajti neprišli, tí psi, čo tu behajú, nás nepohrízu. Zatiaľ. Keby niečo, tak vidíme sa v nemocnici. Dúfam, že video bolo pekné. To muselo byť úžasné. Mali sme vás radi. Tak kývajte. Možno to je posledný krát. No dávaj, vysmej sa, si sa musí to dať, ja ťa potom odfotím. Kde to mám dať? Dám, to máš. Ešte aj to dáš. Aha, tak dáš. A ešte to druhé strany. No si to pchať do nosa. Nech ťa nenapne. Ešte ty to máš voľné, lebo to... Ježi si sa pristoj, prosím ťa. Však mi napínať. Nie, žiadne. To úžasné! Čo sa to robí? A teraz dole, nie? Áno, dole. Nesiel. Nie, to môže. Vypni kameru. To bolo tak, že... Kamera je hybrid megapixel HDD, čo znamená, že čo sa týka týchto vecí je slabo vynovená. Ja preferujem HD kvalitu, nie HDD. Čo sa mi nepáči na tomto objektíve, že je trošku zarosený. Zachytila si aj nejakú hlavnú myšlienku? Ani nie. Je zakázané zotovať záznamy divadla, prosím vás, vymažte si ten záznam. Prosím vás, vymažte si ten záznamy, to je zakázané. Zotovať fotografie a záznamy videové. Poď!
taký najedený, že keby som ešte trochu takýto vrátim. Vysoký jalovec, vysoký ako ja. Preskoč ho na milo. Hej Miro, nezoberme ho na plecia. Nohama. Mila. Šeglíte ho, šeglíte. Počkej, čo tam je napísané? Tiramisu. Šeglíte ho, Keď Som išiel do svojho príbytku tak, som musí veľmi vytiahol svoje potrebné, ktoré... boli už nepotrebné. Ty chceš, aby som ja niečo povedala? Tak ja ti poviem. Ja ti poviem všetko, ako to je. Všetko to je podplatené. Úplne všetko. Manipulované, úplne všetko. Stačí? Nie. Stačí? Nie. Už ti nebudem nič hovoriť. To hovorí za všetko. Všetko si sa čau, je zmanipulované. Všetko je zmanipulované. Ty nie si? Ja som jediná čistá. No chuďa nevie, čo rozpráva. Už neviete. Nepočúvajte, on je zaujatý. Pozrite sa. On je zaujatý. Pozrite sa na ňu. On je zaujatý. Nedá sa byť nezaujatý. Pozrite sa na to. Je to možné? Je to možné toto? Je to možné na svete? Dole pro tebe. Si moje káča, včera si jako zlnavý, co mi dává to snad. Si moje káča. A teraz akože je rytmus. Uši bráču vy, zuby máku vy. Špici ho, ideme ho štekli, dávaj. Nie som šteklivý vôbec. Kýď mu ruky. Na ruku mu sadne, alebo čo? Ale pozri, natáčam, jak sa usmieva, jaký je spokojný, jakú má radosť, pozri, jakú má radosť. Ja to ešte budem potrebovať, ty asi nie, ale nie som vyhracol. Čo nám povieš? Neberte drogy, lebo drogy sú fakt zle. Ale niekedy, keď dá spávať, počujem také hlasy a ja potom musím tak zaobezím. To je to lepšie. A svoj, poď. Ozosím, okineka, synekik, okineka, senelekete. 51 minút. Máš voľných? Ahoj. Kabel. Pre mediálny tím Jan Balaška.